ste idioti. Maťo, to bol sub číslo 100. Už som hovoril. Dobre chlapci, idem vám povedať príbeh, OK? No. Tak, ako som hovoril, mal som priateľku asi mesiac, mal som 16 rokov. Mal som 16, myslím, no. To bolo asi, neviem. To asi mesiac to bol. Mal som 16 a myslím, že nie za nejaké 2 mesiace 17. To je jedno, koľko bolo rokov. To je jedno, hej? No, chlapci. Ide príbeh o tej prvej jebačky, ako sme slúbili, dobre? No. A raz sme išli spolu von, bola strašná zima. Bolo nejaké takéto obdobie, to si pamätám, bola strašná zima. Veľmi, veľmi veľká zima. Hnusné počasie, pršalo, do toho normálne taký sneh s dažďom, vieš, fúkalo, strašná zima, hmla, niečo takéto proste, hnusné počasie. Išiel som s ňou von, z Dubnice bola, išiel som s ňou von, proste, a tak sme sa prechádzali, vieš, ale ja som si proste obliekol len takú srandovnú bundičku, som to trochu podcenil, začalo fúkať, fakt bola zima, veľmi veľká zima, OK? Prechádzali sme sa po parku, to si pamätám, že sme sa prechádzali po parku, bolo toto rokov dozadu, takže lagy? Nemôže byť lagy. Neukazuje mi to, možno to trošku zalagovalo, ale no, ticho. Bolo to dosť rokov dozadu, hej? Prechádzali sme sa po parku a ja hovorím, že ja za chvíľku ale pôjdem domov, pretože mne je fakt zima. Ono, že nie. Že poďme ku nám, nie? Poďme ku nám proste... A... Jo, veľmi pekne ďakujem zasa. Priatelia, tomuto pánovi, káme sa určite čo najviac. Jo, vítaj v džungli, kamarát. To je môj mod, prosím pekne. Jo, hneď ťa prepíšem, dobre? Hneď ťa prepíšem. No, počúvajte. Ticho, pokračujeme. Išli sme teda k nej domov, nie? Išli sme k nej domov. No. Na tom by nebolo nič špatné, nie? Že sme išli k nej domov. Všetko v pohodičke. Že rodičia nie sú doma. A hovorí však, pohodička. Ja vám hovorím, že nad tým som ani nerozmýšľal, že by som si vtedy mohol zatrtkať prvýkrát, vieš? Ja som bol proste šťastný, že mám priateľku, nie? To bola moja prvá a posledná priateľka. No, ja som bol strašne šťastný, nie? Že proste mám priateľku a držali sme sa za ruku a proste taký pocit parádny, že ha! No, a ticho. Už ideme k tomu. To nebola Barbora, nie, Barbora to nebola. Ideme k tomu. Nič by na to nebolo zlé, hej? Nič by na tom fakt nebolo zlé. No, to som ešte chcel povedať, že tá moja priateľka vtedy, ona pochádzala dosť takých dobrých pomerov, vieš, že rodičia mali proste peniaze. Neviem, čo robil tato, ale bol to vášnivý zberateľ a odpadnete čoho? Otvorila dvere, nie. Dovnútra otvorila dvere, chlapci. A hneď na chodbe boli povešané proste koberce po stene. Koberce po stene. Rozumiete to? Koberce po stene. Hneď proste som dostal facku, že čo sa tu deje. Kuknem, normálne koberec proste na stene. Nebol veľký, takýto a pod tým alebo nad tým tabuľka a bolo tam napísané, že čo je to za koberec. Ja sa dívam na ňu, že ona si robí so mňa srandu, vieš, že proste kde ma to zobrala. Počúvaj. Ja hovorím, tu si robíš srandu, to čo ako tu je koberec, hen tam je koberec a hen tam je koberec. A ona, ja som mi zabudla povedať, otec je vášnivý zberateľ kobercov. Otec je vášnivý zberateľ kobercov, OK. Malý koberček, väčší koberček, po stenách to bolo, akože bolo to tam fakt pekne zaradené, to by ste museli vidieť proste, On proste starý týpek bol vášnivý zberateľ kobercov. Ako tam bola aj cena pri tých kobercoch, to keby ste videli tie ceny tých kobercov, tak ja som sa len takto utieral, že toto proste, za toto by som si kúpil auto, hovorím, že za to by som si kúpil to a to, vieš. Prišiel som do kuchyne, tam proste koberce. Do spálne proste koberce, vieš, ona proste vyzbala koberec, proste kade, pri stene, na stene, na chodbe proste, zarámovaný koberec, normálne voľne pohodený koberec, chápeš? Hovorím, to si robíš dúfam srandu toto. Ona, nie, však ja som ti, Aladín, no tam bol asi Aladín, proste tak. To ma nenapadlo. Ja som sa aj nikdy nespýtal, jak sa volá tatko, ale tatko sa isto volá Aladín. Možno mal na balkóne lietajúci koberec, čo ty vieš? Chápeš? Možno mal na balkóne lietajúci koberec. Ja neviem. Počúvajte, ticho. Na hajzli som nebol. Chvála Bohu. OK, pokračujeme. Všade boli koberce proste. No, lenže som si sadol do oblačky, nie? Všade koberce, na zemi, bomby, veľa kobercov. A pod stolom, tam pod stolom, bol taký menší koberček a mal asi meter krát meter. Taká kocka proste. A
Hovorím, že ako, a pod tým stolom to je čo? Ona, že jaj, tak to je proste táto Miláčik, hovorím, táto Miláčik, ja mám Miláčika psa, neviem, táto má koberec Miláčika, on že, no však on zbiera ti koberce, som ti hovorila, hovorím, ja som hovoril, že to si mi nehovorila. No tak vieš, no však to už vidíš, že proste on zbiera koberce a tuto je jeho Miláčik, na zemi proste, pod stolom, to bol veľký stôl, na ten sa nedalo ani vstúpiť na ten koberec, to by si museli fakt úplne načahovať nohy, aby si tam vstúpili na ten koberec, vieš, že to je jeho Miláčik. Po ňom sa nestúpa, nič, on sa nevysáva, nič proste. To opatrne s ním hovorí, čak ja sa ho nechystám chytať ani nič, vieš proste, že to je nejaký perský koberec, on neviem odkiaľ si ho doniesol, z akého Tajska, či odkiaľ, či komu to ukradol nejakému Peržanovi, chápeš? Stroje alebo komu, neviem, čo on bol, tatko zač, ja som ho nikdy nevidel, našťastie, pretože nestihla ma predstaviť jej rodičom, lebo sme spolu chodili fakt len krátko. Hovorím, že no však pohodičko, ona bola staršia odo mňa, to si pamätám, ona bola staršia odo mňa. A proste to bol nejaký perský koberec, hovorím, dobre, však ja sa ho nebudem ani chytať, ticho, ja som sa len opýtal, že proste henry pekne bol taký strapatý, vieš, asi takéto chlopy to malo, taký bielo, čierno, hnedý, taký bol. Hovorím, že dobre, ja nepotrebujem sa toho koberca chytať, nič, hovor, pohodičke. Dobre, ona zmizla niekde, nie, išla kávu spraviť, alebo čo, ja neviem, čo ona išla robiť, ja som sa proste pozeral na televízor, no a prišla, no a pozerali sme nejaký film chvíľku a už tam začali nejaké obchytávačky, vieš, nie, boskávačky, pičoviny, a hovorím, kód by som si ja pomyslel, že kód? Však ja by som si mohol dneska aj zatrtkať, nie? Však už to prichádza proste, tak už to bolo na veľmi dobrej ceste, no, chlapci, a už sme proste tu, pri tej scéne. Trtkačka, moja prvá trtkačka trvala asi pol hodinu, som bol fakt prekvapený, nie? Však to som vydržal dosť. Teda ja si myslím, že to bolo pohodičke, nie? Ja si myslím, že to bolo pohodičke, asi pol hodinu som ho valil, počúvajte. Tak valenica nie. Valenica ako hovado. Normálne o ten stôl som si ho tam oprel, nie? Tak proste vrieskanice, valenice nie, plieskanice. No a ona, že keď budeš akože keď už sa budeš robiť, tak normálne to môžeš do mňa dať, že ja beriem tabletky, hovorím, to nie, to isto, to ja nebudem takto riskovať, to netreba. No, chlapci, teraz sú lagy, vydržte. Vidím, že sú lagy, čakajte, aby vám to nelagovalo. To najlepšie prichádza, takže ja potrebujem, aby ste to vedeli. Nie 2 sekundy, chlapci, ani 30 sekúnd, fakt, vydržal som asi pol hodinu, ja neviem, bol to taký nejaký nový pocit, vieš, proste bola to halus, čakaj, napijem sa, laguje to. Maťo, mám priateľku, mal som, prvá, posledná. Počúvajte ma. No, proste, o ten stôl nie, nejako bola opretá, no a ja som bol taký nenásytný, že proste ten stôl sa posúval, nie? Aj s tým kobercom. Ten koberec dokrčený na zemi, ja som si ho len tak sledoval, ona to aj nestihla sledovať, vieš. Ja som len tak sledoval, hovorím, mám piči, nie koberec celý, ja ho jebem, však nestúpame po ňom, vieš. No, lenže proste chlapci nastala taká vec, že už to prichádzalo, hovorím, no, slečna, a teraz čo? Vieš. Nemal som gumu, bez gumy, pamätám si to, že bolo bez gumy. Prvá jadočka bola bez gumy. No, hovorím, že slečna. A ako teraz, kurva, asi čo? No, chlapci, a určite si myslíte, určite aj teraz vám doplo, čo sa asi tak stalo. Že tam trošku proste na ten koberec aj niečo kvaplo, rozumieš? A ona to zbadala, ona to najprv zbadala, že hneď ticho nastalo, normálne ticho útlm, rozumieš, konec sveta, a ja na to, že proste vieš, no ona hneď rozbeh, normálne pre včerák, trochu tam poučila, koberec si myslím, že to prešli, ja neviem. Počúvajte, odtedy sme boli spolu vonku ešte asi raz alebo dvakrát, myslím. Raz alebo dvakrát proste sme boli spolu vonku. Potom som sa na to vykašľal, že nemá to zmysel, nebudeme spolu viac chodiť von. Že ja nemôžem, na vzťah sa necítim proste. Odtedy s dievčaťom nič proste. Našťastie, tatka som nespoznal, nemal som tu čas spoznať tatka, ale keby to vedel, že čo sa stalo s jeho Miláčikom, tak proste asi by ma nechcel broniť, rozumieš? No, ale bol to borec, že mal všade koberce, on mal kúpelké koberce, našťastie som nebol na vecku u nich, nebol som u nich na vecku, neviem, to asi proste bol celý ten, to co vecku bolo celé okobercované proste, našťastie, že to nemal na stenách, koberce, no. On zbieral koberce, niekto zbiera autička, niekto zbiera vrchnáčiky, niekto zbiera Pokémonov, niekto zapalovače, on zbieral proste koberce. Veľký zberateľ, mali tam fakt dosť. No.
Čakaj, napijem sa, ako je to. Máte si smeta, čakaj, napijem sa, ako je to. OK. Pojebal si Magdovikovi. Tatko mal Aladin. Našťastie som sa nikdy neopýtal, ako sa volal tatko. Proste... Aladin, rozumieš? Asi to bol Aladin. Bol to asi Aladin. Ideme hrať Rivaldo, ahoj. Jasné, môžeme si zahrať, chlapci. Môžeme si zahrať so sami, dobre? Že to, čo máš, daj sem kapa. Opička, to je nožík. To je nožík.